Je 16. apríla 2017 a ja sa nachádzam na jednom veľmi peknom mieste v Detve a hneď pri železničnej stani a železničnej trati z nejakých 200 metrov od stanici a pri jednej z mála zachovaných mokradí v Detve. Teda pri jednom veľmi vzácnom biotope, ktorý má veľký význam pre kolobeh vody v prírode. A to taký, že je schopný zachytávať veľké množstvo vody, konkrétne až 1000 litrov na 1 meter štvorcový. Čo keď si človek predstaví, tak to je obrovské množstvo. Mokrade ako také, a medzi mokrade sa zaraďujú aj rieky a potoky, čiže tečúca voda aj také vody, ktoré nie sú pohyblivé, alebo teda sú stojaté, ako napríklad toto jazierko, alebo ako ho nazvať, ktoré je súčasťou mokrade. A v ktorom žije množstvo živočíchov, obžiatkov, vlkov, tady čo možno. Pekné miesto. Tieto stromy tu sú jelšie lepkavé a predo mnou je vrba. vrba. Krehká asi. A tráva, ktorá rastie. Toto je ostrica. Ostrá asi, lebo má strašne ostré listy. A tu má jeden kvet. Tak zaujímavo kvitne. Má samčie a samičie jahňady. Tie hore sú samčie a nižšie sú samičie. V tomto mieste je zatiaľ iba jedna. Takže je to bežná ostrica. Ostrica ostrá, ale sú to aj iné druhy ostríc na iných miestach v tejto mokrade a väčšinou také bežné druhy, ale je možno, že sa tu nachádza niečo iné. A predo mnou za touto mokraďou je taká lúka a za ňou je rieka Slatina a za ňou je taká užšia lúka a za ňou je rýchlostná cesta R2 nedávno postavená. Je z nej počuť dosť veľký hluk. V mokrade sú najchránenejšie biotopy v Európskej únii, čom je prispôsobená aj legislatíva tak Európskej únie ako národná, ale bohužiaľ na Slovensku sa nejak neuplatňuje. Väčšina mokradí je zmenená na smetiská alebo zasypaná. Čo je veľká škoda, lebo zabezpečujú nielen mikroklímu odparovaním vody, ktorú zachytávajú v jarnom období a je naozaj obrovské množstvo, keďže naozaj mokraď je schopná zachytiť na meter štvorcový od 600-700 do 1000 litrov vody. V závislosti samozrejme, že aký povrch mokrade je. Preto sú veľmi dôležité pre reguláciu tak vodného režimu ako mikroklímy. Takže mokraď pri meste Detva
v blízkosti železničnej stanice. Aj tu je na dosť veľa miestach smetisko už, ale ešte stále si plní nejaké tie svoje funkcie a žije tu dosť veľa zvierat. V týchto hustých zárastoch sa schovávajú aj srny, jelenia, zver, občas keď migruje divé svine a podobné veci. No. Tak to je asi všetko zatiaľ.